Trávim. Moje meno je Samuel Vilkovský a som šéf redaktor časopisu Fotbal netradične. V dnešnom videu si ukážeme najlepšiu jedenáctku hráčov Arzena Wengera, ktorý ako iste viete po sezóne opúšťa Arzenal. Nezabudnite sledovať aj náš časopis. 7.4. vyšlo nové číslo tohto časopisu, ktoré si môže stiahnuť do mobilu, tabletu alebo počítača a čítať prakticky kdekoľvek. Už 7. maja sa môžete tešiť na ďalšie číslo. Odkaz na aktuálne vydanie nájdete v komentároch. Hráčov budeme postupne vkladať do rozostavenia 4-4-2. Na post brankára som si vybral charizmatického nemeckého reprezentanta Jensa Lemana. Konkuroval mu ešte aj David Seaman, no nakoniec som si vybral nemeckého brankára a to aj z dôvodu, že bol súčasťou neporazeného Wengerovho týmu zo sezóny 2003-2004. Taktiež bol súčasťou týmu, ktorý sa prebojoval až do finále Ligy majstrov, kedy mal Wenger vytúženú Ligu majstrov skutočne na dosah, no neúspel. Pozíciu pravého beka zastane Loren, tento kamerunský pravý bek patril vo svojej ére k najlepším bekom ligy a dokonale tak nahradil bývalého hráča Arsenalu Dixona. Za Arsenal odohral takmer 250 zápasov a sám Wenger ho označil za jedného z najlepších bekov na svete, jednak pre svoju kvalitu a jednak pre svoj charakter. Post stopero obsadí dvojica Adams a Sol Campbell. Adams bol po príchode Wengera už na sklonku svojej kariéry, ale aj napriek tomu priviedol svoj tým ako kapitán k zisku dvoch ligových titulov. Sol Campbell prišiel do Arsenalu ako voľný hráč z konkurenčného Tottenhamu v roku 2001. Campbell bol nielen najlepším stopérom Arsenalu, ale aj celej ligy. Campbell bol taktiež hlavnou postavou neporazenej obrany Arsenalu. Ľavého beka obsadí hráč, ktorého fanúšikovia Arsenalu znenávideli po jeho odchode do Chelsea. Avšak 7-ročný pobyt Ashleyho Koula v Arsenale nemôžeme ignorovať. Lepšieho ľavého beka Wenger nikdy nemal. Pozíciu pravého záložníka prevezme švédsky futbalista Fredrik Ljungberg, ďalší člen legendárneho týmu Arsenalu. Svojim debutom určite potešil všetkých fanúšikov Arsenalu, keď v ňom dokázal skórovať proti Manchester United. Počas 313 zápasov za Arsenal si pripísal 71 gólov a získal 2 ligové tituly. Post stredných záložníkov jednoznačne zastane dvojica Vieira Fabregas. Prvý menovaný patril k najväčším osobnostiam nielen Arsenalu, ale aj celej ligy. Jeho vodcovské schopnosti a legendárne súboje s Rojom Kínom ostanú navždy zapísané v histórii. Fabregas patril už v mladom veku k obrovským talentom, a vyšiel sa k najlepším stredným záložníkom. Jeho prestup z Barcelony do Chelsea opäť fanúšikov Arsenalu pobúril, no vymazak ho zo svojej histórie určite nemôžu. Pozíciu ľavého záložníka prevezme francúzsky legionár Robert Pires. Tento francúz bol taktiež súčasťou najúspešnejšej éry Wengera v Arsenale. Počas svojho 6-ročného pôsobenia v klube strelil 84 gólov a trikrát sa umiestnil taktiež v zostave sezóny. Pozíciu útočníkov zaujíma legendárna dvojica Bergkamp a Toto legendárne útočné dúo patrí doteraz najlepším, aké sme mohli vidieť v Premier League. Bergkamp často v úlohe nahrávača, menej gólový, no na lopte famózny. A Henry zase nekompromisný zakončovateľ, ktorý počas kariéry strelil rekordných 228 gólov. Čo hovoríte vy na moju najlepšiu jedenáctku Arzena Wengera? Urobili by ste v nej nejaké zmeny? Píšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. Dovidenia.